Ako má bežný spotrebiteľ správne vybrať reznú techniku pre svoju reťazovú pílu? Na trhu sú motorové, elektrické a akumulátorové píly všetkých značiek a správne vybrať pílovú reťaz je v súčasnosti dosť ťažká úloha. Aj veľkí výrobcovia ako Stihl a Husqvarna osadzujú jednotlivé modely reznou technikou s viac rozstupmi. Napríklad na Husqvarnu 55 alebo Stihl MS 390 je možné použiť reťaze s rozstupom 3/8 a 325 a šírkou vodiacich článkov 1,3 mm, 1,5 mm a 1,6 mm. Preto je veľmi dôležité poznať všetky rozhodujúce parametre. Poznať značku a model už nie je dostačujúce. Ak máme k dispozícii vodiacu lištu, prípadne originálnu škatuľku, a na nich sú čítateľné údaje, tak tie nám môžu výrazne uľahčiť výber správnej reťaze. Ako príklad uvádzame Oregon vodiacu lištu s označením 183 RNDD 025. Sústredíme sa na posledné dva údaje, ktoré nám určujú parametre reťaze. Hodnota 0,63 palcov lomeno 1,6 mm je šírka vodiaceho článku pílovej reťaze. Hodnota 3/8 je rozstup reťaze a číslo 66 je počet vodiacich článkov, ktoré sa pohybujú v lište. Rovnaké hodnoty sa nachádzajú aj na originálnych škatuľkách od pílových reťazí. Uvedené parametre zadáme v kategórii rezanie a brúsenie do filtrácie a e-shop nám ponúkne totožné reťaze od viacerých výrobcov. Ak nemáme k dispozícii žiadne parametre, tak si ich jednoducho na reťazi zmeriame. Najprv určíme rozstup reťaze, následne zmeriame hrúbku vodiacich článkov a nakoniec vodiace články spočítame. Výrobcovia na celom svete dodávajú na trh iba 4 rozstupy reťazí, ktoré sú štandardizované. Rozstup reťaze určíme tak, že pomocou posuvného meradla či metra zmeriame vzdialenosť medzi tromi nitmi a to kdekoľvek v reťazi. Nameraná hodnota cca 16,5 mm znamená, že máme rozstup reťaze 325 palcov. Nameraná hodnota cca 19 mm znamená, že máme rozstup reťaze 3/8. Nameraná hodnota cca 13 mm znamená, že máme rozstup reťaze 1/4. Nameraná hodnota cca 20 mm znamená, že máme rozstup reťaze 404 palcov. Berieme do úvahy, že v prípade použitých pílových reťazí sa táto vzdialenosť môže zväčšiť v dôsledku opotrebenia reťaze a jej vlastností v ťahu. Upozorňujeme, že pri rozstupe 325 a 3/8 sa dodávajú reťaze s rozdielnou výškou zuba. Najpoužívanejšia reťaz s rozstupom 325 má štandardnú výšku rezného zuba cca 11 mm a tie patria k najpredávanejším reťaziam. Novinkou sú reťaze s rozstupom 325 s nízkym profilom, kde je výška rezného zuba cca 9 mm, ktoré nemajú také široké uplatnenie. Reťaze s rozstupom 3/8 delíme na profesionálne s výškou rezného zuba cca 12,10 mm, tie sú vhodné pre drevorúbačov a majiteľov profesionálnych píl. Reťaze s rozstupom 3/8 s nízkym profilom majú označenie hobby a pri tých je výška rezného zuba 9,9 mm. Využitie majú vo väčšine motorových píl s malým obsahom motora a ďalej nájdu uplatnenie pri elektrických a akumulátorových pílach. Reťaze s rozstupom 1/4 nie sú tak široko rozšírené a nachádzajú uplatnenie v reťazových pílach s nízkym obsahom motora. Reťaze s rozstupom 404 sú profesionálne a používajú sa v ťažobnom priemysle. Ďalším krokom je zmeranie hrúbky vodiaceho článku reťaze a táto hodnota sa meria v mieste vodiaceho článku, ktorý zapadá do drážky vodiacej lišty. Pílové reťaze sa vyrábajú s hrúbkou vodiaceho článku 1,1 mm, 1,3 mm, 1,5 mm, 1,6 mm. Aj tu platí, že opotrebenie reťaze môže sťažiť presné zmeranie hrúbky vodiaceho článku. Poslednou úlohou je zistiť správnu dĺžku pílovej reťaze a tú určíme podľa počtu vodiacich článkov. Väčšinou ide o párne číslo, ktoré určuje počet článkov 44, 50, 52, 56, 60, 64 a tak ďalej. Reťaze pre motorové píly Stihl majú aj nepárny počet vodiacich článkov 67, 74. Pravidlom je správne spočítať vodiace články, nie rezné zuby. Tie totiž môžu z dôvodu poškodenia chýbať a potom je počet zavádzajúci. V kategórii rezanie a brúsenie zadáme namerané hodnoty do filtrácie a e-shop nám ponúkne totožné pílové reťaze a to od viacerých výrobcov. Platí zásada, že vodiaca lišta, reťaz a reťazovka musia mať rovnaký rozstup, inak nebudú funkčné.